My summer car. Dobre, máme to prepísané. Môžeme to vypnúť. A ideme na to, že... Dobre. Pokračovať. Co ti chybí k dohraní té finské mrtky? Keďže som to ešte nikdy neprešiel, tak ti neviem odpovedať. Prebač. Du. Dobre, ak sme na tom. Hlad, smet, naplnku. Najskôr sa najmä. Dáme si párky, čet. Dáme si párky. Pustíme, dáme sa vyšťať, aj sa napijeme zrovna. Naraz. Vyším sa do umyvadla, zapalíme si v rýchlosti jednu. Máš to dohodnuté tak, že aj keď ti nepredlží spoluprácu, tak ti ostane, alebo ti ho zoberú? Čo, komp? To je môj počítač, tebe jebe. Nikto nič brať nebude. Ja som mal viac spolupráci na výber, chápeš? A možno aj lepšie spolupráce, finančne, ale... Zachovali si ku mne dobre, vieš? Komunikácia s nimi bola, vysvetlili mi ústretí, čo som ja chcel. Žiadne banery, nič, tak choď do piče, úplne boli proste po piči, vieš? Preto som zobral Asus na... Vieš, MS mi povedalo, že OK, chceme spolupracovať, bla, dáme ti túto základnú dosku. Hovorím, počkej, čo? Wait, what? Takže základnú dosku? Chráni, jebe vám na hlavu. Ak toto nedáš 22.00, spravíš dneska drunk stream. Počkej, najskôr vypalím... Počkaj, mám si aj sprchu? Idem si aj sprchu asi. Nech sú nie muchy skurvené. Tak. Už nebudú muchy teraz, hej? Kam idem? Dobre, takže jak sme na tom, čo? Jak sme na tom? Dívaj sa. Sledujte to. Poskladané, chápeš? Všetko. Všetko tu je poskladané, ty kokos. Všetko. Šroby, pozaťahované. Sledujte to. Olový filter, všetky píčoviny. Všetko tu je. Výfúky, kokotiny. Nice. Včera sme dali na celkom, naštartuj to, nemôžeme ešte ani štartovať. Ešte tu nemám sedačky ani nič, ale mohli by sme najskôr, pretože to mám priťahnuté, či nemám? Ešte to veci mám priťahnuté. Dobre, takže ja by som to mohol asi auto vytlačiť von, myslím. Hej. Vytlačím autíčko von. Máš tam voľný šrub, kde si voľný? Cháň, ak si všimnete voľný šrub alebo niečo, tak budem spravte fotku a pošlite mi, kde je voľný šrub, lebo... Lebo dávam tomu len jednu šancu, cháň. Naštartujem, ako viem, že tá hra sa prejde takým štýlom, že musíš... Že musíš vyhrať závod. Ale ako neviem, či až tak to budeme hrať. Kde máš svetlá? To ešte budeme čakať. Takže musím cúrnu svojou sračkou. Tvarže nebudem musieť ísť do mesta. Každým streamom si znižujú nároky? Nie, najskôr som povedal, že auto poskladám a keď bude pojazdné, tak to je moja výhra. Ale nakoniec sme zistili, že sa tu dajú aj spraviť závody. Ale tie závody sú v tom jeblé, aspoň pre mňa, že musíš... Niekto mi volá, kurva. Čo je? Nechcem. Vrátim ten závod, potrebujem inakšie pneumatiky, potrebujem niečo, potrebujem hasiacký prístroj a neviem čo všetko. Takže, čo môžeme spraviť teraz všetko? Jak to pokračujeme? Takže my musíme vyriešiť... My musíme vyriešiť tú elektriku, je tak?
Musíme vyriešiť tú elektriku. Ako čo je? Dobre, zoberiem si to dopredu. Čupnem si, otvorím to. Dobre, viem, že tu musíme jeden den do šrobík uvoľniť, tento, na štartéri. Aby sme mohli natiahnuť z baterky štartér nejakým zázrakom. Aj keď neviem ako. Neviem, koľko to bolo, ale... Svetla? Neviem, akom poradiť si to všetko robí, chlapci. Viem, že musím uvoľniť tento šrobíček. 12. 11. Kde, prečo nehrá rádio chat? 7. Dobre, toto je ten šrob. Rádio. Pripravený chat? Kde sa to púšťa? Je to tu, UFO kontakty. Martin Páj za bytou. Tak poď, dnes to dáš. Verím ti, feels good, man, díkes. Čo si myslíš o pití krabičkového pomarančového džusu namiesto sladkých malinoviek? Ten džus je sladší, jak tá malinovka. Dobre, toto dáme ešte trošku ďalej. Dobre, takto. Mal si ho naopak, lul? Počkaj, pozrieme sa, či tu niečo není. Mal byť všetko dobre, podľa mňa dotiahnuté. Nechcem mi veriť, že sme tu niečo mohli myslím, čo alebo dojebať. Neviem, čo tento, či to kovátka môže byť toto, a neviem, či dotiahnuté alebo není. Tento jediný sa mi zdá, že by nemusel byť dotiahnutý. Ok, máme ho. Máme ho. Dobre, teraz. Čiže je to tu. Takže. My musíme. Ale ja neviem, počkaj, ale kam? Jak to funguje? To ako znamená, že mám odtiaľ to poťahnuť kábel k tomu fuel tanku? Alebo jak WTF cheater? Čiže, ale toto ja nemám ako spraviť. A myslím si, že aj vy, keď ste normálne automechanické, to by ste nespravili ani kokot. Tiež by ste chceli naťahovať elektriku, ty kokot, v takomto aute. Vám jebe, to je bez šance. Summer. Breakout, Jita 33 mesiacov, čau, starý, čau. Ale to nejde odtiaľ to. To nejde toto strana. Som dobre? Aha. Takže F-ko. A to ide kam? Tam to bolo dole. Cheater povedet, ale chýdeš mi do píče. Dobre. Takže prvú časť máme, hej? Prvú časť máme. Druhá časť je znovu odtiaľ to do... Dobre. Svetlo vpravo, či to je. Znovu odtiaľ to, hej? Janloista päivistä ei oo kuripet
Počkaj, nebolo to? Nebolo to späťak, ty kokot? To je píčovina, či? Nemáš tam svetla, to jedno, to by sa malo dať zapojiť aj tak, nie? Dobre, skúsim bez, prečo, skúsime bez. Vidíš, musíš tam dať svetla, ok, idem na to. Right. Dobre, najskôr musíme ale prišrobovať nejakým zázrakom. Možno aj nemusím, keď sa kúkam. Se on aina hyvin, hyvin ylveän näköinen. Etenkin tämä Lapin luonto. Dobre, tu sa len zacvakáva asi, chlapci. Saa aikaan ihmeitä ihmisen sydämellä. Täällä on kaikenmoisia lintuja ja eläimiä, kuten... Dobre, tu máme. Ďalej. Bam. Rantaleepikko. Dobre, to je to isté, len na druhej strane. Myös. Volali ti, že si môžeš vyzvinúť zásielku a keď si budovať kvôli žumpe, tak choď urobiť, lebo budeš potrebať prachy. OK, môžeme stavať ešte aj žumpu, ale prachy podľa mňa už nebudem potrebovať. Dobre. Ďalšiu vec máme, čet. Teraz čo? Takže spod baterky ideme do... Dobre. Dobre. Spod baterky pôjdeme do svetiel. To nie je ono. Zrvi, spod to. Mainittakoon sellaiset kuin vauti. Dobre. Mähmä. Pienpetoeläimistä mainittakoon sellaiset kuin säippä. Dobre, to máme. Takže teraz sa môžeme ujebať tie svetlá už. On až ľudí skladá auto. Kamoško, ja už mám 16 hodín v tejto vyjebanej hre. Peniaze ešte budeš potrebovať na tuning, aby si mohli ísť na závody. Dobre, tak počúvaj, posledáme čo môžeme teda a pôjdeme pre tú zásielku tých vecí. OK. Ale ja neviem, čo mám s ním zaplatiť, lebo mám 1500, vieš. Ja už nemám asi ani s ním zaplatiť. Teisko elää lähinnä pienruualla, jota löytyy maasta. Kokce určite, ale kokce aj tak ide. Čo ti kurva? Breakout ešte raz zíta 33 mesiacov získala za strana, ďakujem. Tá tarí. Dobre, svetla máme. Dobre, čo teraz? Mereneläimistä mainittakoon... Čo tam je teraz? Takže svetla máme, hej? Marker light, dobre. Takže znovu od tejto sračky, a to ide kam? Marker light left. Väyne. Dobre. A aj right, dobre. Takže. Sanottakoon vielä... Čiže dole natiahnem a mám piči, tam nemusím vôbec nič aké ukladať. Skurvené blinkre. Párky. Podľa návadu tu si teda pekne slabý kovor, ježiš, drž piču. Odkiaľ by som mal kurva vedieť, kam mám natiahnuť kábel, ty idiot. Blinker fluid musíš kúpiť ešte, ale kokot. Jeb na závody, výhra bude, keď to naštartuje a pôjde to. Lauste. Dobre, skúsim tam zapojiť a uvidíme, vidíš. Berem toto. Se tuo mukanansa... jos sellaisen näkee, niin... Hänen se yhden lausteen seurana tulee monta laustetta. Dobre, ale kam by to mohlo ísť? Ne syövät kaikki rääppeet. Kam to bude môcť ísť? Tää jäljelle jää henkilö. Kde mi to ukáže Marku? No.
otettakoon sitten... Nebo je to dozadu? Luonnon helmasta vielä yksittäisiä lintuja. Nämä Čekaj, uvidi fajku da mi poves se, dobre? Silvi ja Sävi. Niin nämä linnut ovat erittäin ahneita. Luonnossa olen kyllä elänyt. Počkej, nemám mi na chvilku pod svetlom byla? Vy si ho videli? Tu vzadu, hej, niekde. Väitetään. En ole. Přebni toho retarda na hudbu. Cháni. Tie rádio asi nosom... Jokka. Počkej, nemáme náhodou kúpiť tie kotie one najskôr, než to budem môcť spraviť? Uvidím, jak to vypadá presne. Miten kauan tarvii tehdä vielä? Jukka! Miten kauan tarvii tehdä vielä? Mun tulee kylmä. Aha. Ja ei musin kúpiť. Kylmä. Do piče prasačej, skurvenej. Takže ja ich musím kúpiť, že tie one. Takže my musíme ísť znovu. Čo ešte budeme potrebovať? Joka tuli mieleen. Budeme potrebovať ešte niečo? Spoiler? Bože. Mloky nemusíme na to, aby si bol pojazdný, ja viem, ale ja musím prejsť závod chat, aby som prešiel tú hru. Tu si prečítaj, čo všetko budeš potrebovať na závod. Dobre. Kde je tu zoznam tých vecí? Dobre, kde tu je zoznam tých vecí skurvených? Čo to nie je zoznam tých vecí, čo potrebujem? Tu sú tenisky akurát, ty kokot. Čo tenisky potrebujem? Z toho katalógu nepotrebuješ nic, aby si prošiel technickou. Jebe ti? Fakt? Takže nemám objednávať ani tieto one? Takže ja nemôžem, takže ja môžem skipnúť, takže ty hovoríš, že môžem skipnúť tieto blinkery, hej, či nepotrebujeme, hej. Dobre, tak poďme ďalej. Dobre, skúsme ich skipnúť, poďme ďalej. Takže ideme teraz sem. Znovu sem. Dobre, a dole regulátora. Takže... Odtiaľ to sem. Ok, poďme na to. Dúfam, že mi to zase nezhorí, lebo sa povracám čet. Toisinaan maan läheisyydessä ehkä. Tuulessa, kuten ehkä äänestä kuulee. Täällä tuulee paljon. Olisiko... Mitäs muuta luonnosta löytyy? Rirveli ja rata siekko. Ja to tak utravuje. Chápu, že tam mierim a nič nejde. Prepni rádio, chápu, to rádio keď prepnem, tak ono je prvá pesnička inakšia a potom pokračuje v tomto. Je to rovnaké. Kiitos kaikille. Chápeš, už to ide. Luontokutsuohjelman seuraajille. Ensimmäinen jakso oli tässä. Jos toinen jakso joskus tulee, niin...
koittakaa. Jak som to zapojil? Teraz som zapojil 30 vecí, ty kokos. Tule varmaan tekemään. Minä lähden nyt pois. Tam bol regulátor, videl som ho. Robíš si piču. Skurvenej! Podľa mňa musíš byť pod autom? Nemusíš, nemusíš, lebo teraz som napájal, to sú tie isté, ktoré som napájal teraz, vieš? To sú tie isté. Som napájal teraz. Čo ti jebe? Už to má zapojené? Nemám to zapojené, lebo ten kábel je sem. Ten kábel je sem hore, túto. Teda nemám to zapojené stále. Teda potrebujem švacnúť len tú sračku. A peniaze? Menej som ich zacítil. Je tam popchám. Máš to už označené, ty Pepega si to chcel ťahať na tie markre. Jak máš pravdu, tak sa zajebem. A to čo to musíš? A ide to do... Dobre, teraz to musíme dať do regulátora, čo? Our Lord! Mám to? Dobre, do regulátora je. Dobre, teraz čo? Takže máme toto do regulátora. Teraz potrebujeme znovu odtiaľto do Positive Thermal. Thermal. Positive Thermal, chat. Dobre, máme aj alternátor vyriešený tým pádom a teraz ideme do... Toto má? Toto mám asi, je tak? Túto vec mám, že asi, túto. Teraz odtiaľ to do ignition coil. Dobre, znovu z mainu do ignition coil. Kde bude ten starter. Kde bude ten ignition coil? Dobre, ignition coil máme.
znovu z mainu do radiátora. Dobre. Teraz ideme z fuse boxu do instrument panel 1. Fusebox je kde v piči, že? To kde je toto, mi povedzte. Čo to je za časť auta to vôbec? To je spolujazdec? To bude spolujazdec? To bude spolujazdec a ten ide do... Ja to nemám ešte osadené, chat. To je ten panel, to bude hlavný panel a to nemám osadené. Takže teraz budeme osadzovať panel? Či ešte môžem niečo pred tým spraviť? Fusebox do ignition switch. Neudělal si ten pozitiv terminál, tupko? Toto som urobil. Haras a pozitiv terminál, ukáž? To mám spravené. Nemám? To je táto vec, to mám spravené. Mám. To ide odtiaľto sem. Aspoň myslím. To mám. To je ešte horšie, že ja som teraz chytil tento pozitív pičus. A ja ho teraz možno random do niečoho hodím a dojebem to. Takže ja neviem, čo mám spraviť, ty kovod. Dá sa nejako resetnúť, čo držím v ruke, čet? Natiahnem tý kábel, alebo nedá? Patlakovi 33-33, dík, ješ, Cimo, 3 mesiace rýcam cez Prime, ale serus konstruktér, čau, starý, čau. Stačí sa odhodiť? OK. Dobre. Ďalej budeme potrebovať, čet... Na to, aby si mohli závody, potrebuješ kúpiť hasičský prístroj, rally pneumatiky a ochrannú klietku a rally pásy. Potom treba dať autoskontrolovať Lindelovi. Vieš, čo spravíme, chat? Máme 1500. Ja by som mal ísť pre tie pneumatiky, čo máme objednané. A potom sa... Alebo... Možno by som aj nemusel, ty kokot. Čiže tieto kolesa sú nutné pre mňa, alebo nie sú tieto kolesa? Ale to sú pneumatiky nie na výber, to sú len tieto kolesa, ale on to príde akože v celku. A nie som ich zacítil. Mobilnosť sa jednúť asi, už sme celkom vybavení. Badre, zja tvoje dve starý, bez správy. To je škoda, kamošku, že bez správy, ale hej, mám ťa, díkes. Dobre, napijeme sa. A ideme asi na testu, že napijeme sa, vyspíme sa, počkaj, asi... Prístu zasvietím. Dobre, ideme na nákupovací do mesta. Takže ostávame tu, takže keď prídem, dozapájame čo môžeme, dáme už kaputáž asi, driešime vnútro, dáme tam sedačky, palubovku, píčoviny a počkáme, kým nám donesú nové veci. Je tak? Žalú do očí, kčávec starý. A čo sú mi disky? Neviem do píče. Bude iná hra, nevíte? Neviem, aby som dostal prejsť kamošku dneska, ani sa mi to podarí, lebo dneska tu nechcem byť extrémne dlho. Lebo posledné dni som tu do 3. do pol 4. a tak a jebe mi z toho, lebo vstávam o jednej po obeď a jebem na to, tak nechcem žiť. Chcem trošku skôr skončiť stream, bo také 12. jednej. Takže dúfam, že sa mi to podarí. Prednes. Dobre, poďme na to. Papučka? Není papučka, kamoško. Povedal by som ti. Dopíč, zabudol som napísať text. Chcel som sa spýtať, ako sa volal ten song, čo si mal doteraz na Subsong? Na nový Sub, díkes. Ty kokos. Bože, to je taká tma? To kde som?
To nie. Či prečo počujem vodu pod sebou čet? Prečo to je kurva voda? Nehovorím, že som vytopil barák. Ja som to sevol čet. Počuje, kde je ten dres? Kde je vecko? Vecko by malo byť, na ktorej strane vecko? Neviem, kde som! Kuchyňa, ktoré keď teraz súdnem, pozriem sa doprava. Čo to všetko mi teraz? Ten piču sa kračam. Ja zapalím šporok. Ja tam aj zapalím ten dom, skurvený. Hladničku. Ja nevidím ani kokočet! Veď je rožný? Vieš čo, nezapadil som poistky, takže ma odpojili. Vyspať nemôžem, teraz som spal. To je čo? Dobre, čo čakáme do rána, bohužiaľ. Neviem, kde som. Prosím si napnul, a doprave, že zapol, len ak som dlho spal, tak sa si vyplo. Nechali z motoru, ja viem, ale som dlho spal, alebo niečo. Kuku! Vieš o tom, že takto dopadneš, keď nebudeš mať nás? Tak to nie, za odebem. Prosím, vy o vyjebanej tme. Tu není ani, že ako viditeľnosť väčšia alebo niečo. Že sa zasekneš v noci niekde. Ja vôbec netuším, kde som čet. Hladnička, hej? Henry, ti za 50 mesiacov starý díkes. Počkaj, ja som v kuchyni. Teraz keď cúvnem, pozriem sa doprava, tak tá sa ide von. Ale je tu niečo v ceste, čo mi zavádza. Chápeš? Je tam asi otvorené dvere z záchodu alebo z izby, že sa tam neviem dostať. Henry, 50 mesiacov, kokoče, 50 mesiacov, to už je mega doba, ale skaly vydržia navždy res skal, akurát dnes som trošku
zapil na brnený a možno ešte idem pokračovať. Bolo ako páni starí, hej Henry, veľký dobrý páni sa starí a všetko dobré k národkám, kamarátko. Díkes. Díkyčko, kamošku. Počkaj, vieš čo skúsim spraviť? Ja normálne skúsim Black Equalizer tu najebať. To nič nerobí čet. Tá hra je tak spravená, že tu nevidíš ani na Equalizeri nič. Nič. Ono to je proste čierne. Nič. Žiadny rozdiel. Tak to už je halus. To už je halus. Že spravili takú tmu, že nespraví kontrast nič. Musíme čakať. Môžeme si hodniť koľko to teraz? 2 minúty, 3, 4, 5. Treba mať oči ako Ridige, necháme si one vylešiť bulvy. Kde máme safe, chat? Kde máme safe? Safe máme pod mečet, alebo... Nie, nie, nie. Safe máme tu vlastne, nie? Čo ti jebe? To čo je za nekonečné dni toto? Čiže počúvajte. Myslím, že týmto smerom trošku doľava. No nič. Som piči. Úplne už. Už som zaodieval úplne čet. Chcel som ísť na záchod. Sejdem to znovu. Čo ti jebe? Rýchlo! Nechcem byť po tme. Boha. Kto by myslel žiarovku, že? To bol najväčší šéf na... Edison, ty kokot, to bol najväčší šéf. Si predstavol, že ľudia zrazu neboli po tme, ale normálne žili, ty kokot. Chápeš? Hej, Denis, díges. Sviečky, sviečky jebal pes. Dobre, potrebujem niečo sa nájsť alebo čosi? Dobre, čo potrebujem spraviť? Čo potrebujem teraz spraviť? My sme chceli ísť do obchodu. A čo potrebujem v obchode kúpiť? Čo potrebujem v obchode kúpiť? Dobre, že idú zigu. Je vlastne zavreté, ty kokot. Čo tebe, tie noci v tejto hre sú strašné, ty kot, strašné. Mm.
Tieto noci v tej vyhebanej hre sú neskutočné. Chcel si objednať smerovky. Hej, musím objednať smerovky. A ja, viete, čo som chcel? Vydržte. Keď sa potrebujem ísť pozrieť do schránky. Dúfam, že nezabudím. Máš návod, nechcem návod, ale díkes. Už dlho, že návod, podľa návodu, one, opravujeme elektriku v aute, ty kokot. A, peniaze, hneď som ich zacítil. To čo bolo? To čo kurva bolo? Mne to odjebalo 400! Ty môj kokot! Dobre. Dobre no, takže nemáme 400. Dobre. Elektrika, však to je síce pekné, ale teraz mi je, ja potrebujem tých 400, chápeš? Lebo ja potrebujem objednať. Koľko stoja tie veci, ktoré potrebujem na to, aby som dokončil závod? Potrebujem smerovky? Dobre, mi to pozrieť. Zarob si ako žumpár, však keď mi budú volať, tak zarobím asi. Si to stále neprešiel niečo, ja už som to prešiel, len to hrám druhýkrát, tak ma to baví. Dobre, takže čo potrebujeme na 100%? Čo potrebujeme na 100%? Potrebujeme, niekto vedel, že spoiler. Ale ktorý, ty kokot? Potrebuješ kúpiť hasiací prístroj? Dobre, ten je v obchode, sa mi zdá. Rally pneumatiky. Rally pneumatiky sú... Tieto asi, hej? Alebo ti kúpim u niekoho iného, možno? Dobre. Ďalej potrebujeme... Rally ochrannú klietku. Dobre, tá tu není. A rally pásy. Takže potrebujem tieto pásy, hej, tieto. 6 kill stoja. Čo ti jebe? 6 kill. K tomu svedla. Za 2 kila. Ešte niečo? Takže máme tu čet pásy, svetla, pásy bez tých sedačiek nejdu a to nie sú smerovky. Aha, takže toto je akože v kope, musíš povedať. To sa ináč nedá, hej? A nestačí táto sedačka takáto? Akčné ceny. Čas pracovať resten. Neviem v tejto hre robiť ani nič, už ti hovorím. Denis, ja tvojom výsap, čavesári, Xbox 15, besácov. Ďakujem, Henry, posad B. Ďakujem. No to už mám dosť, 26 rokov. Ale furt na tvojich 51 sa nechytám. Ideme aj ešte von po 5 a hej, čavesári, čau. 26, to som ani neriešil, že nejaký vek existuje. V 26. 27 už bola taká, že ty kokot, že to už je halus. A potom... Som zistil, že nemám 27, ale mám 28, tak to ma odjebalo, že tento rok mám vlastne 29. To je len poťah, to na to nejde. To je poťah.
Dobre, takže ja vlastne z týchto vecí nemôžem termín nič kupovať, hej? Načo? Ja nemám na to peniaze. Proste zbytočne. Proste zbytočne niečo také budem robiť. Tu zhasnem. Zožujeme pizzu, napijeme sa. Ideme sa vyšiať do sprchy. Vyšíme sa v sprche. Ideme nakupovať a naspäť pôjdeme autobusom. Pohľadať nejaké popíči kombo na pizzu. 4 druhy syra plus kukurica. 4 druhy syra plus pepperoni. Yep. To je moje kombinácia. Dobre. Takže čo teraz šeť? Takže vlastne my nemusíme ísť nič kupovať. My nemusíme ísť nič kupovať. Jedine, čo musíme spraviť, je doriešiť to zapájanie baterky. A vôbec neviem, kde sme skončili, popravde. Kde sme skončili? Pri tomto radiátore sme skončili, takže ideme teraz robiť fusebox. A ten musíme spraviť s panelom. Takže my musíme vlastne teraz dostávať panel v aute. OK, takže... A na ten potrebujeme... Čím to začne? Rádio jebem. Toto jebem. Toto je až potom. Takže potrebujeme tú hlavnú píčovinu veľkú, túto asi. Toto je prvé čet? Asi. To bude asi prvé. Mňa z tej hry vyjebe šes. Mňa z tej hry normálne vyjebe, počúvaj. Dobre. Skúsim to prišrobovať. Nechám mi tu šrobičky, ale... Tu je jeden. Henry, ešte raz díkes. Revolt, vidia nový sub, technický sub, ďakujem pekne. Vítam s bro. Fedor, 10 mesiacov, cez Prime, díkes. Forever, Miri, na Ziz. 2 mesiace sub, ďakujem. Dobre, takže bereme krúferík, že? Bereme kufer. Zobereme... Peťku. Nie. Šesku. Prečo mi hrá rádio, čes? Chcete rádio? Chcete UFO kontakty? Počkaj, dneska sme ešte nepočuli UFO kontakty. Šeska je v píči. Skúsim osmičku. Nič. Sedmičku som neskúšal, že kokoty jebli. Nejde. 9. Nejde. 10. To nemôže byť na desinu. To je úplne maličký šrobík, čo je toto. Pozrite sa na ňo. Šrobovák, píčovina. Trinásť.
Tu je druhý štrop potom. Tu jeden, tu je druhý. Dobre. 14. Dobre, takže 15, hej? Takže to bola 15 celý čas. Nie, nebola. Takže ideme od znovu. Skúsme 5 znovu. Nič. 6. To čo je vedľa šrobovaka, to... Ja to neviem, keď ma tak označíš 10 krát pod sebou, kamoško. Neviem to prečítať, sa mi to bije, vieš? Mám proste označenú vetu a nevidím cez ňu napísané nič. To T-čko potrebujem. Toto. Ale koko, to je na... Píčo, ja to na sviečku, že vám jebe na hlavu. Už by mohlo aj svítať. Kde je to rádio? Možno to nie je kvôli rádiu, čet. A možno sa to ešte nedá upevniť, ale až keď tam bude aj osadená táto píčovina. Či blbosť? Čo to môže byť? Je to debina? Dobre, tam musí byť nejaký chyták, čiže tam musí byť ešte niečo. Niečo tam musí asi chýbať. A neviem čo. Teď ja môžem do tohoto hodiť aspoň ten budík. Budíček. Čet, skúšam všetky už. My tam musíme dať niečo iné predtým. Tu niečo musí chýbať. Dobre, takže desina. Trikrát som mal v ruke. Trikrát som mal tú kruhu v ruke. Dobre. To budú menšie, to budú osmičky alebo deviny. 9. Osem. Káble nič. Káble pôjdu na chvíľočku. Káble už máme, polovicu káblov máme vyriešených. Že nehovor mi, že za stick odchytím normálne správny kľúč a nič. Ako jebe ti. Dobre. Druhý. Dobre, mi nehovorí, že to malo len 2 štroby, čo ale to píče mi či. To mi nehovorí, že to malo len 2 štroby. Čo je to, aká môže byť toto?
UFO pusy, to je random, kamoško, to je random. Dave, pojďme sa zvedniť za pseru zezo, no stále pokračujem darovaná nám od teba, ale neviem, či to zaslúžiš. Díka sa, pojďme sa zostali, díka. Skanisteris. 14 mesácov, ďakujem. 9? OK, fôj. Ah, ty kokot. Dobre, nie sú tie šrobiče, ktoré sme hľadali. Ktoré to boli? Aha, tu sú ja som tukaj. Dobre, 9 to nebola, takže skúsime 10. Desať tiež nie. Desať tiež nie. Bože, aj... Toto je 10, ja som držal 11, je to priebané. Žijeme z tej hry, čo tu máš normálne. Vyjebe originál z tej hry. Nič. Sme 12. Nič. Dobre, vyššie to už nemôže to byť vyššie, takže musíme ísť odznovu, skúsime 7. Dobre. Takže znovu, sedmička. To bola prvá, ktorú sme dali v ruke, čiže ináč, mimochodom. Kaikki kotitalouden ruoka ja päivittäistä varatarpeet teille tarjoaa Teimon kauppa. Aliviskan tien varrella. Tervetuloa, kun... Dobre. Máme. Dobre, čo teraz? Dobre, čo teraz? Môžeme tam dať rádio a ideme to pozapájať. Je to presvetlené, ty kokot. Dobre, to sa nezapája ničím asi. Teda nešrobuje. Nie je tu žiadny šrobík na ňom. To sa len zacvakáva. Dobre, teraz môžeme čo spraviť. Dorobiť elektriku. Takže kde sme to skončili? My musíme spraviť túto vec. Fusebox do instrumentál. Dobre. Rádio. Instrumentál panel 1. Dobre. Teraz Fusebox Ignition Switch. Dobre. Fusebox Instrumentál panel 2. Dobre, máme. Radio harness do amplifierov. Dobre, tieto veci asi nemusím robiť, čo musím. Od rádia do amplifierov. A to neviem, či mám také veci vôbec. Radio harness. Mám tieto veci, alebo nemám? Potrebujem tieto veci spraviť, že tieto rádio. Radio do amplifier power. Ukáž, kde je. Ten nemám ani kúpený. Dobre, takže tento nemám.
Rádio Arnes do rádia, to by som mal mať spravené, či nemám? Dobre, takže Dash Harness Connector, to je zápalubovkou do light switch. Takže Dash Harness Connector do light switch. Prečo nejde? Tak. Dobre. Teraz dáš harness do AFR... Čo si? Vládu, čo to mám najebať? AFR. A to asi nemám. Dobre, toto asi nemám. Ďalej tam je čo? Extra. Dobre, tie nemám tiež. Takže toto je extra veci, to nepotrebujem vôbec. Takže pozitív termín... Oh, niekto mi volá. Prosím, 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 nech to je, nech to je peniaze, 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 peniaze. Čakáme na žumbu, že keď vám zavolá žumba. Dobre, takže pozitív terminál do starter. Dobre. Pozitív terminál do starter. Je tak? Dobre, pozitív do starter mám, negatív do battery ground connector. Tento štrop čo... Dobre. Takže z regulátoru do alternátoru. To už máme, ale nie? Čiže regulátor do alternátoru už sme robili, alebo nie? Na mape máš už žumpu. Na čo ešte chceš čakať? Kým mi zavolajú, či nie? Takže to už máme. Dobre. Takže myslím, že... Myslím, že za tie elektriky sme vyriešení. Takže jedine, čo nám teraz potrebujeme, je dotiahnuť túto sračku. Dotiahnuť toto a dotiahnuť toto. Takže potrebujem sedmičku. Čiže ja mám sedmičku. To bude kogatka, to bude asi osmička. Takže štarter sme dotiahli, je tak? Nič dáme zle, čet, nič dáme zle. Čo tam je zle? Čo tu prskalo? Kvôli... Aha, počkaj, počkaj, ja ho možno musím najskôr dotiahnuť. Dobre. Stačí ho najskôr dotiahnuť, šet. Dobre, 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 máme to. Dobre, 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 dobre. Dobre, ešte, čet. Pamätáte si, ešte máme niečo nedotiahnuté, alebo nie?
či je všetko dotiahnuté. Ako takto, takto zhora to vypadá, že všetko je v pohode. Asi máme všetko dotiahnuté. Takže momentálne potrebujeme... asi safe v prvom rade. Môžeme sa napiť. Napijeme sa. Dáme safe. Dáme, vyspíme sa, dáme safe. Na štartéri na cievke máš jeden šrob. Ten sa myslím, že už ono. Dobre, skúsim to aj save chat. Teraz na tom pôjde, tam to dám save. Nemáš pravý tlmič dotiahnutý? Potrebujeme pravý tlmič. A myslím, že mám. Baviť s Y-om si dále, ja sa zajebem. Kanistery 10 až 14 medácov. Guri Kane, 5 medácov rý, Sabi nám späť starý, ďakujem. Aj veľké ich za Sabi, ale Sabi, ty kokos. Ja len stále odpadávam, ty kokos, že pred... Jak dlho už máme 2K klad, mi povedzte. Kedy sme hitli prvýkrát 2K klad? Pri Fortnite, kedysi. Sme hrali kedy 2 roky? Piču, rok a pol? Koľko to je chat? Rok a pol možno? Alebo rok? Možno rok. Dobre, poďme na to. Takže čo sme spraviť teraz? Čo sme spraviť teraz? CDčko, píčoviny, cigy máme. Takže môžeme ísť momentálne... Bučer, budeme zarobiť teraz peniaze, alebo spravíme kaputáž. Počkaj, pozrieme ten tlmič. Podal si, že pravý nemám dotiahnutý, je? Počkaj, podskontrujem ľavý v rýchlosti. Ľavý je na pohodu. Pravý. Ako ja viem, že myslíš tieto píčoviny, ale ono to je, myslím, dotiahnuté, len ten zle ukazuje. Takže my musíme spraviť jumpu asi čet. Skúsim osmičku. Devinu. Nemôžem nakopnúť chláni auto ešte, lebo nemám tam tekutiny. Vidíš, toto mám dotiahnuté. Takže tlmič mám dotiahnutý. Štárter mám dotiahnutý tiež, ten som dotiahoval teraz. Tento nemám dotiahnutý, túto časť. Koľko taká môže byť toto čet? To bude dáme tomu, že sedmička. A-a. Možno 8. Nie. Kirito Čávec, starý, som sa dlho nebyl, jak sa máš? Ja, že si to so mnou vzdal už, kokot. Šeska to není, skúsime peťku maličku. Peťka. Dobre. Dobre. Takže mali by sme raz dotiahnuté ešte momentálne, že všetko. Takže teraz môžeme spraviť kaputáž, dáme to na vážno, sedačky, pičoviny. Keď tam bude všetko, dolejeme tekutiny, potrebujeme brzdovú, potrebujeme do chladiča najebať, potrebujeme olej. Z bandasku tam najebať nejaký benzín, aby sme sa dostali do mesta a pôjdeme to prevláfnuť čet asi. To ešte má poskladané, ale mám. Vidíš. To tam nedávaj, prečo? To je na nič, ale ja tam chcem, kamoško. Zbytočná váha.
Chat. Zase nebudeme preháňať, dobre, aká váha, jebe vám na hlavu. Skúsime devinu. Koľko ti prišiel, keď ten kód to si deje isté stále. Dobre, ďalej. Zatiahni ručnú. Chat, ručná je funkčná. Čo poviete, môže byť? A to počúvaj, ako zaujímavé šrobuje? Za chvíľu to bude auto. Ty koko, na to sme aj dlho čakali. Čo ti jebe? Jak dlho? A dva vzadu sú? Mne to neukazuje, tu sú dva chalani. Oba máš pravdu, sú tam. V tomto klbíku. Ale prečo nemôžem trafiť tento? Kde je ručná, ticho? Bože, kde je ručná? Čulak! Nehrám rádio, chat! Vy si to aj nevšimli, kokoti! UFO kontakty! Kokoče, dívaj sa! Auto vypadá takmer ako auto! Dobre, to tam nejde. Sedmička. Háčko mluvím okno. Šestka. To sú dvere. Čiže, rest, rozmýšľaj, to bude minimálne devina, keď sú to dvere, ty kokot. Minimum 9 a viac. We'll be right back.
Dobre. Ty čo hovoríte? Čo hovoríte na to auto, môže byť? Crazy Lone Wolf, čau starý, čau. Čiže to zacvakáva iba, alebo sa tam nejako... Tu sú nejaké. Tu sú nejaké. Tie pravé, ale maličké, to budú tak šesky. Možno aj ešte menšie. Kun mulla tietokoneet on ollut tässä tapetilla tällä lailla, niin juttelinpa sitten eilen pojan kanssa vähän näistä hommista, kun mun poika on tommonen yläasteikäinen se päivä. Pitkät istuu joko tietokoneen tai sitten telekkari eesä ja eilen sitten vähän kyseli, että no mitä se oikein pelaa ja tai kuulemma tuumia pelaa ja mä sitten kahtelin vähän, että millainen peli se Moomin sitten on. UFO-kontakti halsi sun. No ei se mikään Moomi ollutkaan, siinä oli joku sotilas ja silleen kuvattuja. Räskittiin pyssyllä menemään niin, että suolle vaan lenteli vaan. Ei, että minä nyt tämän kyseli sitten pojalta, että mahtaako tuonne olla 15-vuotiaalle sallittu peli, kun ei se nyt ihan sen näköinen ainakaan ollut mun mielestä. Ja poika sanoi siihen vaan, että ihan samaa. Eihän se meille vanhemmille tietenkään ole ihan samaa. Tästä nyt vähän kahtoo, että mitä nuo nuoremmat pelaa ja millaisia elokuvia kahtoo ja niin poispäin. No, on se poikakin joskus kahtonut yhden jos toisenkin 16-vuotiaalle sallitu elokuva, vaikka se nyt sitä on rikki mennyt, en minä sitä sano, mutta... Ei tässä nyt niinku silleen hirmu vakavasta asiasta on kysymys. Mutta sitä mä jäin miettimään, että mitenkä se on, kun tolla lailla pelataan vaan päivät pääksytystä menemään. Vaikka ulkona olisi oikein hyvä sää. Tähän kasvaa tuulikin, kun sinä istuu tuntikaupalla. Enää kiinni ruuhussa. Ja... Tuo jäkki subwoofer-paneeli jebe sinä hlavu? Kenen pelit vois kaivaa esiin? Kun se tulee prennia posaatiin, se tuohin bruke? Sattaa vettä. Se tuohin bruke terassit? Muuton pitäis lähteä ulos. Sanni. Jotakin touhua. Vaikka palloa potkimaan niinku mun nuoruudessa lähtiin. Tähän voi lähteä vaikka pyöräilee tai mettään puihin kiipiää. Tai vaikka halakoja tekee. Ja no, tietenkin sitten aina nuo mopo-hommat ja semmoset. Liikuntaahan sen, että ei tietenkään hirviänä ole joku mopo-virittely tai vaikka ajelu, mutta on sekin nyt perhanan paljon parempaa ja hyödyllisempää hommaa kuin ruutu ääressä istuminen ja nappien napuun. Ei saa mun taas vaikka lukset. Musi minäkin isturoopinaa. Se kyllä semmonen pitemmän päälle on mun mielestä. Sitä minä isturoop? Jääkin siellä. Ehkä predussi zabudol nashroop? Gde? Tai Nintendoa tai tietokoneetta tai ratio päällä, niin kuulet. Musi mi povedat gde kamoško, lebo tam ja som ich spravil tisíc tých šroubov, vieš? Ako ja to isto skontrolujem to auto, niečo budem snažiť sa naštartovať a dole mi tekutiny. Isto to akože oskúšame. Ale jak vieš o niečom, tak hej. Buď slobodný mi poradiť, lebo... Ti hovorím, ja som nikdy nič nevidel rozobrané motor, nikdy v živote. Maximálne, čo som rozoberal, bola motorová pila, ty kokoda, to bude, vieš. Také, vieš. Rider, díky za 4 mesiace, ktorý sa mne nás 5, ďakujem pekne, díkes. NB1 9.30, ďakujem, pekne už finišuješ, dúfajme, fair low, 14 nedácov, ďakujem. Starý maailman ennätys, teki on
Dobre, to vypadá to, že sa to iba zacvakávate toto. To teda snaží? Chcel som pripevniť túto sračku, vieš? A chcel by som to nejako... Ja by som to potreboval uložiť a jebnúť do toho kladivom, či to vyrovnám alebo nie. A možno to je iba zle položené. Čo je? To čo je toto? Čo je? Čo to je, čet? Ja to kurva pusím. Už asi vidím. Dobre, to nie je tento kľúč. Koľa to môže byť? Skúsime šesku. Čiže túto hru musí prejsť za Maťo. Ja som fakt zvedal, komu to bude trvať, kamoško. Fakt by som chcel vedieť, koľko mu to bude trvať. Vážené, tietenky. Siis niin, että itekin joskus on pelejä pelannut. Tai no... Nyt kyllä hirviänä en oo kyllä viime vuosina mitään kahtonut, mutta... Pakko tunnustaa, että on sitä jonkun verran hyviäkin pelejä olemassa ja... Niitä vaan pitää pelata kohtuudella, niin kuin sanoin äsken. Tässä voisi vähän muistella, kun vuonna 89 se oli, kun herkkupoika oli tuolla alavuella kirjapainossa töissä ja sinne tarvittiin vähän kaveria hommiin. Tähän mä olin 3 viikkoa siellä. Siinä sitten töitten oheessa niin pelattiin, kun sinne oli tämmönen. Joku firma yritti myydä niille tämmöstä digitalisaatiota, että se tekniikka muuttuu semmoiseksi tietokoneistetuksi. Mutta eihän me sillä mitään muuta tietysti, kun pelattiin larrua. Kuinka mä se robuta tuon piichovina mi pois? Mordo mä vähän se robu. Kysy mä pukarauksessa pysyä. Olihan se kyllä makia peli. Se oli kyllä vähän enemmän tommonen... Sanoisinko ne aikuiselle enemmän tarkoitettu? Aha, tu je viac robov, čiže tu je viac robov. Femmaa pelas etiä. Takže, počkaj, 1, 2, a hore sú 3, takže 5 robov, každá strana, ty kokos. Yksityskoptii se enpää. 3. Talia sinä kyllä kaikkeen muutakin taksilla ajettiin ja mentiin kasinolle pelaamaan ja... 4. Tällaista hyvää hommaa. Oli hyvä, kun mun serkku osaa vähän paremmin tätä englantia, niin se oli kyllä... Sen kanssa oli mukava pelata, kun päästiin siinä aika pitkälle, mutta perhana meillä olisi ollut vielä viikko, tai ainakin suunnilleen viikko töitä jäljellä, mutta Samperi, kun se kävi hakkeen ne näytekoneen niin kuin tarjoajat sen sitten pois sieltä, että sitä ei sitten päästä pelaamaan loppuun, mutta dobre. Kyllä mä voin sanoa, että larro ainakin. Ignition call, niin mä olisit jahnutin. Dobre, tak mi povedz, kde je a aký tam je kľúč, nech si to pozriem. Ignition coil. To neviem, kde je. Za tú dobu, co to hraješ, už umíš i fínsky, ne? Fair, lodi, dáš to nám veľa, to čau.
Dobre, takže tak. Jemne dám hood. To budu oničet? Zkusíme 6. Čo je, ty kokot? Dobre. Iba 4 tam budú čet? Asi iba 4. Dobre, ďalej. Puklice jebem. Či si aj puklice čet? Si tam najbaj puklice? Ja nejdu asi ani na tejto kolesa. Či to je počkaj, prečo sa možno rozdeľujú na ľavú a... Selkämeri. Etelän ja lounaan välistä tuulta 8-12 metriä sekunnissa. Päivällä tuuli voimistuu. Iltapäivällä 10-12 metriä. RL je čo? Enimmäkseen. Lava strana. Yöllä paikoin vesi sadetta. Merenkurkku ja perämeri. Voimistuvaa etelän puoleista tuulta. Aamuyöllä 10-14 metriä sekunnissa. Päivällä tuuli voimistuu edelleen, iltapäivällä 12-16 metriä sekunnissa. Tää asia ei näin ne kolesatii koko, tuota mi to nepasuje vôbec. Tää kyl bol James, ja sitä nähdään sen časari, čau, díkes. Etelän puolesta tuulta 2-6 metriä sekunnissa. V kufri sú 2x2 šroubky a ty si prišroboval len 2x1 šroubek. Ako tuto myslíš tú hornú vec? Kahden vuorokauden säätiedotus merenkulkijoille. Ty moi koko, to mi ani nehovor. Suomenlahti, Pohjois-Itämeri, Ahvenanmeri ja Saaristomeri. Etelän ja lännen välistä tuulta, kovan tuulen todennäköisyys 70%. Kas. Iltapäivällä lännen ja pohjois-Itämeri tuulta pravdu. Alle 14 metriä sekunnissa. Pohjalla. Yöllä etelän ja lännen välistä tuulta alle 14 metriä sekunnissa. Iltapäivällä lännen ja pohjoisen välistä tuulta, kovan tuulen todennäköisyys 40%. Dobre kámoško, si všimavý, ty koho zpadávam. Dobre. Dobre, ty kokos, naše auto vypadá po piči. Som smadný. Píšim sa do vymadla. Môžeme zasnúť, nech sú mi účty a kokot. Prečo nechal na poličke olivý filter? To je starý, ja som kúpoval nový. Dobre, môžeme ísť aj do sprchy, nech máme kľud s muchami. A teraz ideme čo spraviť, čo vlastne? Dobre. Tak teraz ideme dať asi tekutiny, je tak? Oh,
Dáme prísadu save. Teraz. Vaker, pozad dve, koukni se tam, jak si namontoval ty nárazníky, jak ti za to visí kolo. Levou stranu máš dotaženou, ale pravou ne. Idem pozrieť, idem pozrieť. Takže pravú stranu nemám dotiahnutú, hej? Idem pozrieť. Pravú stranu mám zle dotiahnutú. Nezdá sa mi do píče. Poďme aj v pohode. Poďme aj v pohode. Olin omistajien sa mielestä viisas. Jos tälle komensi, että istuit, niin tämä on omistajien ja saadakseen makupalan. Ja jos tältä tassua pyysi, niin sitäkin se osasi tarjota. Ja taas sai makkarata hurtta. Jopa maahan se rupesi makaamaan, kun käskettiin. Onpa siinä viisas pitki, ihmetellään ja ollaan niin ylpeitä, että... Mutta annapa sille koiralle eteen... Shrobi dole, až potom puklice. Jebe mi. Ja sano sille, että... Teraz, jebem, tak. Dobre, teraz potrebujem spraviť... Sieventää se. Ei, vaikka olisi kuinka makkarata tarjolla. Että onpa siinäkin taas viisas koira muka, kun ei edes hyperpelifunktioita osaa. En kyllä osaa. Dobre. Takže, čo tu máme? Motor oil. Varo syöminen. Nälkä on ikuinen. Välillä sitä ei tunne, mutta... Dobre, neviem ako otvorím. Dobre, čo tu je ďalej? Brake fluid. Tyko, tieto veci kam nalajeme, čo je... To bude alus. ...lopullisesti. Vaan ei pääse. Ainoastaan siirtyy nälkä eteenpäin, vaanien seuraavaa hetkiä hyökätä. Ja kun tulee nälkä, täytyy syödä. Dožden spray? Joskus, vaikka ei olekaan nälkä, niin... Teivä autoskolle ole. Počkaj! Čo tu sú ešte nejaké vecičky, čet? Kiebe? To my sme ešte nie na konci. Tätä kutsutaan varosyömiseksi. Onhan se ihan hyvä syödä, toto mu dalo jaký šmrncík, to budú peťky. Että elimistö voi sitten sulatella omin tarpeidensa mukaan sitä lihapiirakkaa kahdella nakilla. Ruokaisa maha onkin kivempi kuin tyhjä maha tai pieruisa maha, jos sattuu olemaan laktoosiintolerantikko ja vahingossa nauttii maitotuotteita. Varosyöminen voi kääntää itseään vastaan. To mi pridalo tak... Nechcem ani si vymýšľať koľko, tak 500 koní minimum 600. Jeden. Pyhitettynä aikana ei vain voi syödä. Tästä taas seuraa se, että varosyömisen aikaan varastoitunut energia kuluu loppuun kauan ennen seuraavaa mahdollista ruokahetkeä. Joten tarkkana sen ajoituksen kanssa. Eikö jo lapsena opetettu, että ei karkkia ennen syömistä, ettei mene ruokahalut? Vaan otitko opiksesi? Et. Läski. Žužere, ten žvachliak pojebány. To len zacvakáva? Ha? Peniaze? Oj, do piče! To tam sa iba zacvakáva, tam nie je šrob. Je tá fajka, teraz tu bola tá fajka pojebaná. Sa dá šroby, he? Hm.
Už vidím. To by taká desinka? Možno. A, peniaze. A nie som ich zacítil. Veď. Váš, čo povie devinka čet? 9 nič. Možno menšie ešte. 8. Hej Viktor, pozor dve, OK, máš moje uznanie. Som myslel, že pri tom, aký si tupý, nebudeš schopný ani vyjsť z toho domu. Ty kokotko pojebaný. Som zvedavý, čo sme tam zabudli čet. Ja neverím, že to zložíme na prvýkrát auto, že bude schopné jazdy čet. Neverím tomu ani kokot. Ako vypadá pohode? Už je to také, že autíčko. Dobre. Coolant. Tento coolant pojde do toho filtru vyjebaného, hej? Dopredu čet, je tak? No nie má nejakú nádobku alebo niečo. To čo je? To som nechcel zavrieť, kurva. Prosím, nie. Ten sprej drž. Čet. Ja vás znova aj prijebem, na aký koko mi je sprej, píče. Vieraita. Tyhjypunkki on varsin ikävä elukka. Ihan kuin pieni červeni lapsi. Nekään modok modok predi. Mikroskooppiset öttiäiset. Predok modri. Naarat kaivautuvat ihon ja munivat sinne munantaa. Eivätkä ne edes lupaa. Modok. Kyllä se kuuluu sen hyvin tapoihin ilmoittaa, jos meinaavat syöpyä kiinni sormen väliin tai ranteisiin tai polviin tai penikseen. Modri kapota on ärsyttävää on se, että modra kapota voi kuulset. Sormen välissä tai ranteessa tai polvissa. Pusi sen sopilaisi eden spray samista. Ennen kuin ne ilmoittaa varsin ikävällä kutinalla, että hei, minä munin sinun parikymmentä munaa pari viikkoa sitten, ja nyt meillä on melkoiset bileet täällä, että harmittaako. Vesi auto tohta osaa už asi nedostanem, bohužiaľ. Mä olisin ärästöllä tikkut. Ja ne paskiaiset ei edes kunnallisveroa maksa, niin salaa sitten synnyttelevät. Eikä niin... Break fluid. Dobre, kam pôjde brzdová kvapalina? Kam ju najebe mi povedzte? Kde? Onneksi lääketiede on nyt sen verran kehittynyt, että apteekista on saatavilla voide... Vitesi, kuten mä skor toto otvoriť. Hip hei, nyt loppuu kutina. Mutta mitäs ohjeselostuksessa sanotaankaan? Kutina saattaa jatkua vielä 2-3 viikkoa hoidon jälkeen. Sivuvaikutukset, punoitus, ihottuma, ekseema. Masentavaa tekstiä. Tuohan kuulostaa pahemmalta kuin mitä itse syyhypunkki. Miksei siinä voi lukea suoraan näin? Syyhypunkkeja vastaan ei ole hoitoa. Maastam ešte garáži, ďalšie veci do auta. Vasta kun
kantajansakin. Noure. Jos kutiaminen prvaa on vets. Välissä tai rannassa tai polvessa tai peniksessä alkaa tuntua ylitsepääsemättömän voimakkaalta, niin hoitona voit leikata kyseisen rajan irti. Co ti to sračky vedla? Kože, možná budem potřebovat viac týchto. Čo ti budem potřebovat viac svet? Jos hoito ei toimi kolme ešte viac. Niin olet jo kuollut ja madot syövät sinua sisältä päin haudassasi. Naaraista ei ole kuin harmia. Začala jedna čet. My sme teraz splnili, ja viem, len či som ich nepotreboval viac alebo niečo, vieš. Dobre, ďalej tu máme čo? Do auta, to je starý filter, tu sú disky, teda môžeme dať za chvíľočku. Baterku som kupoval novú čet. Destroy fuel. Dobre. Nepojde sem, nie? Asi. Čo je tam chat? Lebo tu bol nejaký palivový kokot, nie? Tomáš Tvortal, čo si? Ja sa nevyznam to ani. Čo ide sem, lebo tu som dával nejakú fuel sračku. To najebem. Dobre, ten tam nejde. Ok, čo tam pôjde chat? Motor oil. To je stejné do všech? Poďme, tam ide všade brzdová? Tak budem potrebať 3 flášky skurvené? Aha. Aha. Tady musíme kúpiť ešte... Do piče, ale potrebujem ešte viac. Kurva. Teda musím kúpiť ešte jednu. Musím aj odzdušiť brzdy. Dobre, tak to zatiaľ zavriem, tieto pičoviny. Ale vlastne nemusím. Budeme dolievať ešte. Dobre, čo ešte môžem dať? Čo ešte môžem dať? Čo tu ešte je? Tu bude tá brzdová, teda chladiaca sračka. Je toto veľké. Tam ide olej tý tupec. Aha, takže sem ide olej, hej. Postih res brzdou do chladiča. Hej no. Coolant je brzd... Vy ste jebli, počuť, ja som tu píkol v tom doku, absolútne, ja sa priznám, ale vy ste niektorí úplne píči. Úplne. Úplne. Na totál, kurváci. Dobre, máme. Dobre, krása. Toto môžeme zavrieť. Takže, čo ešte budeme potrebovať? Zavriem pre istú všetku, keby sa niečo dojebe. Koľko máme tohto? Low. Minimum. Thank you.
Hej, Dodom, co díky za 21 mesácov, veľké dík starý. Díkes, no aj kovodko, ako ja sa trápim so Sekirom. Ja už mám za sebou, ale pôjdem hrať asi MG+. Sú tam bossa, ktorý som ešte nezabil. Bočný nejaký. Dobre. Dobre, ešte niečo, že? Takže, máme chladiacu, máme olej, máme brzdovú, máme elektrinu. Jak odúsim tie brzdy, čo ste povedali? Na strechu máš ešte olej. To ako, asi tam nemám ako ísť. Ešte potrebujeme, hej, benzín. Kde kritika na benzín ináč? Pozri mi Jirku a máš dole a idem pozrieť, pozrieť. Chlapci, prichádza noc. A poďme sa vyspať, takže pohoda. Počkaj, zoberiem si prísť tú baterku do ruky? Kde mi nechali baterku, tyjo? Vlastne piči, ja mám oné. Čé, dívajte sa. Tu už sa dá svietiť, chlapci. Tu už nebudeme po tme. To mám piči. Ja ti hovorím, že tu bude vysvietené všetko. Nejak to vyskladáme. Dobre, smet. Dávame safe, čo dávame safe? Až keď nie. Najskôr zhodíme všetky tieto veci. Zhodíme všetky tieto veci, vyfajčíme cigu, oddychneme si do rána a pôvoda. Dá sa nám naftu? Nie, nedá sa nám naftu. A ráno to savneme chat a pôjdeme skúsiť ísť na našom poskladanom aute do mesta. Vlastne, jak zistím, či mám dostatok brzdovej chat? Myslíš, že stačia dve brzdové, že som nalial? Poďme sa pozrieť ten olej, čet. Idem pozrieť ten olej. Či ho dosť alebo není. Špagodím sem, dúfam, že mi nezhorí barák kvôli tomu. Dobre, sme po hodičke. Takže kapotu môžem zavrieť. Dobre. Nádrž musíme zavrieť. Dobre. Ty kokot! To je do čoho teda tento fuel? Toto bude do čoho chat? Tento. Dvojstrácky. Do bicykla, do piče? Protože to je prázdne. Môžem vyhodiť do piče. Do motorky? OK. Dáme si pivečko a ideme to previešať, nie? Počkaj vlastne. Keď sa úplne stmie, počkáme chvíľu, kým bude úplná tma. Skočím dovnútra. Vyspím sa, najebem tam disky, dáme safe, chat spam konský kokot. Wow. Wow. Wow.
Radio do auta, jasně si zoberme radio do auta, těmi jebe. Keď moje radio nejde, to zoberme v autě. Stop. To je spolu, spolu. To budeme mít spolu rádio. Smerovky máš kde? Nepotrebujem. Ako sú tu nejaké tuto, ale nepotrebujem. Dobre, že noc. Uvidíme, koľko budeme spať. Ja imam autorádio, ale nemám tam nejaké tie bonusové veci k tomu. Subwoofery a tak. Jaké? Aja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 j
nevím chlání vůbec. Dobre, jdeme dáme tam pumpu, se dáme safe. Dobre, který byl kluč na kole začet? To bylo také větší nějaké. Dvanáct. Čiže vy si neviete predstaviť, ak bude teraz vypadať to auto. Keď tam napálim puklice. To bude normálne topka. Čiže nebudem sa s tým jedem hýbať, ja tam najbem tie puklice. A tie puklice tam nejdu dať bez toho, aby som dal toto do piče, neviem prečo. No, proste to nejde chláň, ja som to nevymyslel, ty kokot. Možno to nepojadím teraz. Hej, boy, b-boy, s tobitou. Ty sme máš na stole takú tú píčovinku, čo si môžeš zavesiť do auta. Idem podrieť, podrieť. Dobre. Čo je to? Čo je? Tak jebe ti! Tam je lefty kokot! Vadí, že mám naopak kolesa, že? Počúvaj. Front right, to sme zvedali. Kam pojde tento?
Bez olejofiltru to rozjedeš? Olejofiltr mám. Vysvětli mi, čo som tu dojebal, čeť? Keď tu nemohli dať puklice na to auto, tak tebe to jebe. Ja som nadal iba jednu, čeť. Budem mať iba jednu, čeť. Špadi tam dávaš? Píču. Prostredí netreba odbudovať. Musím to hľadať po kolese. Počúvaj. Musím to hľadať po kolese, hej. Čiže ja viem, že tam bolo front, ty kokot, ale mám to opačne, tie kolesa pojebané, chápete? Do piče. Prosím, nie, hneď to bol, zadne mám na prednom, si predstavte. Zadne mám kurva na prednom. Nechcem ich. ASC, dík za 50, dík sa vidím na späť, nazdar čo ako, a niečo poradiť na pozeranie. Ray Donovan, ak si nevidel, kamoško. Ray, popiči, alebo Blacklist. Jak myslíš seriál, jak film, tak si pozri Šťastie na dosah. Alebo trilógu Batmana. Alebo nejaké vojnové filmy, nejaké popokúkaj. A buďte sa nám giftol sub Nikamiku. Ej, Nikamiku, čavis. Buďte sa nám díkes. Isto dievča, že? Isto si giftol sub babe nejakej. Si chcel očku na ňu hodiť, že hej, slečna, kúpil som ti sub, ideme von. Zar, nevykal si náhodou včera, že to už budeš mít. Je to, včera som to mal mať do večer, len mi zhorelo auto, takže bohužiaľ. Ale dneska to vypadá cool. Dobre, takže ideme sa najesť, vyštíme sa. Najeme sa a saveujeme. Save. A ideme na to, že... Nejaký Luke ešte raz zísť za 12 mesiacov starý, díkes. Hej, slečna, kúpil som ti sa pomej jebať. Istá, taký nájdu. Tie pukulice majú z nás zaťahnuté šroby. Čiže oni tam nejdu. Nejdu. Zajeb si tam aj tie kocky, čo máš... Hej, idem na to. A kde to kurva je? Bože, v aute nesmiu chýbať škatulka cík, samozrejme. Katulacík. Dobre. Máme to? Ideme, chat? Ideme to skúsiť? Počkaj. Si pripravený? Dobre, poďme na to.
Stoi! Čet, je to tu. Po 20 hodinách sme zložili... Počkaj, ja to musím aj ukázať, ty kokot. Jak otvorím to tie vyjebané dvere? Puzma! Dobre, som zvážený. Dobre. Čet, ešte raz. Sleduje to. Po 20 hodinách, sleduje to. Verili by ste tomu, že na začiatku, čo tu bol bordel jak kokot, nič nefungovalo, všetko bolo zhrdzavené a hnusne modré, vzniklo niečo takéto? Zložený motor na max. 600 koní pod kapotou, ty kokos. 6,7 litra, 15 000 válec. Krytka chýba. Jeden takmer elektrón. Ok, budem to skúsiť. Konec debaty. Zavriem dvere. Nejakým zázrakom, ak sa mi to podarí. Jop, ide to. Že aj was here. Že aj konečo dojebe. Počkaj. Počkaj. A my sa nezasvieť ani kontrolky, chat. Takže my potrebujeme... Dobre, musíme to nejako zažhaviť, chat. Nám tam... Nefunguje nám palubúk a musíme to asi zapojiť do elektriky lepšie. Čo je, kurva? Jebem ťa, dement. Furt ma otravuje. Čo keď máme zlú baterku, chat? Dobre, takže čo, dobre, povedzte mi, musíš nabiť baterku, nabíjačka je na stole. Ale ja mám novú, ja som kúpil novú. Že možno si vyskratoval, keď to iskrylo? Nabíjačka v garáži. Ale neviem, jak nabiť, ty kokot. Či to mám položiť na to, či čo, ty kokot. Nemám káble k tomu. Dotáhni, není baterka na negatív. Dotáhnutá? Jej, ja som ho dotiahoval hlavne. Že o čo na výbuchu, please. Je to do... Počkaj. Je dotiahnutá alebo není? Dávali sme load? Vidíš to. On, na tom bola čo, osmička sa mi zda. Pokus číslo 2, čes. Pokus číslo 2. Dobre.
připravený. Znovu. Pojďme. Jak to nepôjde, čiže teraz random pleb má 8 hodín ban. A jak to pôjde, tak random pleb dá sub. Deal? Som rád, že rozumieme. OK, je to nejaký mod, môže niekto mať pleba na 8 hodín, hociakého. Do píče. Fakt. Kurva, dobre, ja musím ísť kúpiť asi novú baterku, chat. Ja musím ísť asi na dovolenku kúpiť novú baterku. Musíme ísť kúpiť novú baterku, chat. Bože, musím sa, potrebujem sa nájsť. To bída. Máš druhú, tá je rozjebaná, tá je stará. Stačujú nabiť, ale ja nemám káble na nabitie do piče. Nabijú, máš káble. Kde? Že to je ten jeden neutiahnutý šrobík, ale piču. Hej, Erik, díta, 3 mesiace resub. Máš káble. Idem to pozrieť, idem to pozrieť ešte raz. Kde sú káble? Kde sú káble, čes? Tu je nabíjačka. Kde sú kurva káble, mi povedz si. Kde sú kurva káble? Či to budú stačiť tieto? Dobre, skúsim len donesieť. Ježiš, ja budem musieť zase odšrobovať tú kurvu vyjebanú. Toto. To bola koľko, takže to je osmička, hej, kľúč. Osmička, kľúč. To je plnke, čiže to je plnke. Dobre, táto mi príde, ona je v pohode, ty kokos. Lukáš, čo tu môže byť iné? Štárter je dotiahn... Tento neviem, čo vyťahnuť, toto, čiže toto. Tento šrobík. Ale vypadá, že je. Tá baterka musí byť na nule. Mhm. Jasné. Ona je v plnke, chlapci. To nič. Chápeš? 12V premium baterii. Jeeeep. Skús nafarbiť motor. Je empty. Koľko to, kde to máš empty? Ty hňup. Dobre, musím dať napiť. Musel sprchovať. Nie, nepočúvam tie muchy pojebané. Nechom bezal nabíjať. Musí byť nula, aby byla nabitá. Podľa mňa, čet, možno sme, viete, podľa mňa to môže byť, viete v čom? Že ten kábel, keď sme naťahovali z baterky káble, tak sme nenatiahli, viete, ktorý? Dívajte sa. Podľa mňa to bude v tom. Kde je tá stránka?
Podľa mňa sme nenapálili, viete ktorý, tento. Harness do ignition coil, asi. Skúsim to. Skúsim to. Tak jebe ti. Opatrne, kurva. Asi bude mať všetko, že... Tak jedine, že bude vybitá, alebo... A nemá byť z čoho, ty koho vybitá. Rádio môžem s čím zapojiť, že? Rádio sa zapája s čím? Rádio... Rádio... Čo si? No to už poja rádio, čet. Ale možno, čet, možno ona je... Čet, tak povedzte mi. Pamätáte si, jak to iskrylo? Je šanca, že tú baterku som proste nejako s tým iskrením proste odjebal a musím kúpiť novú? Lebo ak je, tak musím kúpiť novú. Dobre teda. Tak fakt ty koko, tak ja som kúpil novú baterku a ju to vyjebalo? Čítaj ďalej. Čítaj som to už zrušil, daj mi ešte raz ten link. Tak keď mi to napíšete, ja nemusím to hľadať ako kokot. Čítam ďalej. To by si mi dal inú, onu. Aha! Že keď to je úplne vpravo, tak baterka je proste mŕtva. OK. Takže máme mŕtvú baterku, čet. Musíme kúpiť novú. Takže musíme kúpiť novú baterku, čet. A mŕtvú baterku. Takže musíme ísť pre novú. Ospravedlám sa, prepáčte čet, ste zlatíčka, mám vás rád. Dobre, čo potrebujem, nič? Starú nejdem nabíjať, idem kúpiť novú, mám piči. To je hneď. Tu bude skôr, kým sa nabije tá pičovina. Baterku z dávky. Save. Čet. Na čo mi bolo save mi povedzte? Viete ak ja... Ja nemám ako zomrieť, čo je to vlastne. Máme liter, baterka zdala 3 kg sa mi zdala. Dobre, jak bude naštartovať to auto, čet, tak potom už nám stačí spraviť... Čo potom na tú STK-čku, čet, aby som prešiel STK-čku? Oletko tullut ukojen sieppaamaksi? Tai nähnyt ukoista pelottavia unia? Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit alivieskan... Možno bude musieť kuperiä hasiaci, hasak budem asi potrebovať, lekárničku, pičoveri. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 245...
2, a keď náhodou budú chýbať nejaké peniaze, čo, tak budeme musieť ju pospraviť, ísť ešte s Jumbo vodičom, teda s Jumbo autom, ísť vytankovať nejakú Jumbu. Tarviiko Sannisen lypsyä tai lampaasi erintään? Lomittaja Erkki Armas Hakkanen on palveluksessanne 40 vuoden kokemuksella. Liuskat kädet ja raaka työ. Erkki Armas vaikeudet. Ale hlavne potrebujem ísť na vecku. Onko kutinaa tarvoksa? Nen som tu idem na vecku. Vaivaako hävytäin? Na tanku? Ei, mä na tanku? Ja som mohli vaiva ihan kanisteri s benzínom. Tilaa heti numerosta 07 500 5 2 5 6 2 5.